Vítam vás pri novom videu a áno, som veľký zberateľ týchto Minecraftových a šetril som si pre vás. Prvé ideme otvoriť. Hej. Tak. Som zvedavý, čo tam máme. OK. To sa mi určite bude hodiť do zbierky. Máme tu ďalšie, hneď to otváram. OK, taký pekný dosík. Paráda. OK. Kameň, no sa človek. Toto je pekné. Ale ináč aj toto. Máme tu ďalší. Snažím sa to. Máme tu ďalší na to. To budem musieť otvoriť. Ťažko sa to otvára. Ale skúsim to z každej strany. Otvorím to prstami. Robím na toto obidve. Paráda, máme to. OK, tak toto nie je škaredé, prší. A endermeni, ktorý sú potom, čo mám. Vôbec to tam nie je škaredé. OK. Ježiš, taký malý, pekný delfínik. Toto je pekné. A máme tu aj pekne. Čo tu máme? Dobre, toto sa ľahšie. Takýchto snežných vlčíkov. Takéhoto draka, Vardona. Zlatý kropač. Alexínu hlavu. Hodí, určite. Mám tu otvorenú aj ďalšiu. Oh my god! Dobre, máme toto do zbierky. Určite sa to hodí. No, tak, toto to je podľa nás skúse Ender draka. Yes. Oh my god, tak toto je dobré. Redstone, áno. Tak, tento máme zuplovaný. A toto, to je pekné. A posledné, mám to otvorené. Takéto čudné oko. Takéto typek. Nejaký word. A máme zelený krompáč. Yes. Tak toto je že pre nás podľa mňa veľké podržanie. Určite nám to pomôže. Tak ideme na to. A naša zbierka je jedna. No, nie je to taká obrovská zbierka, ako si myslíme. No, nejaká takáto. A máme aj ďalšiu a toto je, že parádne veľa tiketov. Sa nám bude hodiť, tak ahojte.